Dobrý deň. Chodíme po tejto dlhej dedine a švárnu dievčinu menom Jarmilka hľadáme. To ste asi u sebe. Ak máte takúto švárnu nevestu, navidaj, túto mladému Marekovi sa zalúbila, do srdečka mu zapichla šip lásky, ak sa hovorí, chcel by s ňou do konca života žiť. Takže ja vás poprosím, až máte takúto krásnu nevestu, navidaj, prosím vás, prineste nám ukázať, keď nie, poďakujeme a ideme o tom ďalej. No, tak máte alebo nemáte? Niečo tu máme, nech sa ide pozrieť. Nech sa ti páči, sa Marek, poď pozrieme. Ja ti ju prinesiem, dobre? Jasne, my počkáme. No čo hovoríš, mladý ženy? Môže to byť alebo nie? Toto nie je. A naš mi sa páči. Tak my skúsime. Si si istý? Nie. Som si istý, toto nie je. Tak poprosím ešte jednu, že táto to nie je. Vystrčíme len nožič. Tak toto nie je ona určite. Mne sa písala páči. Nie. Tak skúsime pánomu do tretice. Poprosíme Jarmilku. Nevestičko navidaj. Je to ona, alebo není to ona? No to je ona. Vynikajúco. Poprosím Luku, pusinu si dajte, to je znak vašej veľkej lásky. A samozrejme svojej milovanej daj túto krásnu kytičku. Páči sa. Ktorá ťa bude sprevádzať zo stavu slobodného do stavu manželského, ktorú ti túto tvoj nastávajúci dáva. A ty mu krásne zapni toto pierko zelené. Čo ti tvoja nastávajúca dáva, to je znak lásky a cti. Chce chytiť, či nie? Pomaličky máš čas. Môžeš to perečko pripnúť a z druhej strany zahnúť. Priamo do srdca. Že by som ho tak potrafila trošku. Ešte to dáme, zadupujeme. Nech mi nepadne. Hovorí sa, že pomaličky ďalej zájdeš, ne? Najrychlejšie si tam skôr. Jak sa to vezme? Dobre, ja vám zatiaľ ďakujem. Pekne by som poprosil svadobných rodičov, pristúpime k svadobnej odobierke na terase. Skôr ako pristúpime, vážení svadobní hostia, páni a dámy, k svadobnej odobierke patrí sa poďakovať tým, ktorí vám život dali, lásku, rodinné zázemie a starali sa o váš aspoň tento krásny, veľký, vzácny deň. Preto mi dovolte, aby som v mojom mene starého svaťa vám svadobní rodičia poďakoval za našich slúbencov, za vašu lásku a krásnu starostlivosť a veľkú opateru, za vašu obetavosť, ktorú ste im venovali až do dnešného dňa, za vaše ochranné krídla, ktoré ste nad nimi držali, ak vám niekedy v živote ublížili. Žiadam vás, odpustite im a zároveň požehnajte na spoločnej ceste životov. Samozrejme teraz poprosím svadobných rodičov nevestičky, aby jej pekne požehnali. Nech sa páči, mladá nevestička, krásne si poklakňa tento krásny šamlík. Svadobní rodičia nevestičky, nech sa páči, požehnajte jej. Svadobný tatko, nech sa páči. Poprosím aj mladého ženicha poklaknúť a zároveň príjmite do rodiny syna Mareka a požehnajte mu, nech sa vám páči. Samozrejme v tejto chvíli poprosím aj svadobných rodičov ženicha, aby požehnali svojmu synovi Marekovi do jeho nového života. Len a len to najkrajšie a najlepšie. A príjmite do rodiny, prosím vás, dceru Jarmilku a požehnajte. Nech sa páči, svadobný tatko. Takže, drahí naši slúbenci, dovolte mi, aby sme vám so svadobnou družinou vystrojili krásny svadobný sprievod do chrámu Božieho. A samozrejme, že to chcem ten krásny veľký prípitok. Poprosím niekoho, kto nám priniesie prípitok. Nech sa páči pre nás manželský pár. Páči sa svadobné mamičky, svadobný tatičko. Páči sa.